playboy. Who you? That's right, I'm Mando Cristian Perez. And when it comes to that pretty little bitty kitty, don't stop, get it, baby, let me pet it. I got that wild love, love to get wild. Vrchol kulturistickej sezóny majstrovstva sveta mužov sa blíži. Dnes sa v Nitre koná reprezentačný zraz Slovenskej asociácie kulturistiky, fitness a silového trojboja, kde zhodnotíme formu reprezentantov pripravujúcich sa na nomináciu na toto podujatie. Ďalší z pozvaných reprezentantov je Janko Soták, ktorý je minuloročný majster Európy. Po prvýkrát sa pripravuje aj na ten jesenný vrchol, na tú nomináciu na majstrovstvá sveta. Prečo si sa rozhodol vynechať jar a sústrediť sa na tie nominačné súťaže na svet? No práve preto, že už keď že som vyhral tú Európu, tak som si povedal, že dáme laťku trošku vyššie a skúsime zabojovať o tie majstrovstvá sveta. No. Niekoľko rokov som chodil na jarné súťaže, toto je niečo pre mňa nové, tak ideme do niečoho nového. S čím by si bol prvýkrát spokojný, keby sa ti podarilo nominovať na ten svet? Aké si dávaš látky alebo ciele? No chcel by som mať medailu určite. Jakú, neviem, tak, ale aspoň medailu určite. Ja viem, že tvoja váha v závislosti teda od tej kategórie koliše. Stále nevieme, že na tých majstrovstvách sveta, keď sa ti podarí nominovať, do jakej kategórie by si to chcel dať? 75, 80, pre akú váhu sa chceš rozhodnúť? No, chceli by sme 80-ku, ale uvidíme, ako to bude vyzerať, hej, samozrejme. Ale 80-ka je cieľ, no. V príprave neboli nejaké problémy, všetko ti šlo podľa plánu? Všetko úplne super. Takže sme zvedaví, či Jankovi sa podarí na majstrovstvá sveta nominovať a keď sa to samozrejme podarí, či dokáže získať ten výsledok, ktorý si predsavzal. Peťo Tatarka samozrejme tiež bol pozvaný na zraz. Patrí medzi takých tých top favoritov na tú nomináciu. Peťo, v tvojom živote sa teraz viacero zmien udialo. Stal si sa ženáčom, čerstvým ženáčom. Ako to ovplyvnilo tvoju prípravu, ako sa ti pripravuje? Je všetko v pohode? Ide všetko podľa plánu? Tak tá svadba neovplyvnila nejak moc. Proste ten týždeň pred to bolo také zariadovanie, ale väčšinou to bolo v rukách Natálky, takže som mal troška voľnejšie ruky. A proste ten neovplyvnilo to nejak moju prípravu. Proste mám trén klientov, takže pracujem ako vždycky. Na tom svete chce sa pripravovať v kategórii do 95 alebo do 100 kg? Nevedel som, že je 95, ale asi do 95. Lebo teraz mám 101,2 a myslím si, že je tam tá rezervička do 95. V tvojom prípade v podstate máš medailu zo sveta, si majstrom Európy. Aký výsledok by bol pre teba uspokojivý a z akého výsledku by si sa najviac tešil? Na minuloročné majstrovstvá sveta som išiel s tým, že konečne nech tam je finále, získal som medailu. Tá konkurencia je vysoká, proste tá prvá šestka je skoro rovnaká. Ja by som chcel zase finále a zase zabojovať možno na tú medailu. Čo sa týka tej prípravy, menil si nejaký systém prípravy alebo ideš podľa osvedčeného modelu? Zatiaľ idem podľa osvedčeného modelu, ešte jednofázovo. Minulý rok som už začínal pomaličky aj do dvoch fáz rozdeľovať niektoré dni, takže asi to postupne začnem. Ale minulý rok som bol zase tučnejší, takže som mal viac práce. Teraz dúfam, že tých svalov zostane viac ako pri tej diete a uvidíme. No. Dneska si prekvapil aj mňa, lebo vždy, keď ťa vidím v tom mimosezónnom období, tak si taký väčší v úvodzovkách. A dneska si mal pomerne solidnú formu. To znamená, že tú dietu máš teraz rozdelenú na koľko týždňov pred súťažou? Ešte to nemám rozdelené. Proste ešte jem, ja som jedol od konca súťaže kvalitnejšie. Ja som proste najprv som skúšal vlastne viac tukovú dietu na úkor tých sacharidov. To sa mi nedarilo až tak priberať hmotu, lebo tých sacharidov asi potreba na tú hmotu svalov. Takže som potom postupne pridával aj sacharidy a váha zrastala posúťažná na tú dneškajšiu, ale docela dobrej kvalite.
takže troška som tam experimentoval s tým jedlom, ale udržoval som si tú formu relatívne v takomto stave. Peťo, držíme ti palce, nech ti klapne forma, nech ti vyjde nominácia a nech sa ti podarí dosiahnuť dobrý úspech na majstrovstvách sveta. From the tallest building in Tokyo, long way from them hallways. It was O's and O's, they counted always. Real fat all day, now baby we can parlay. Oh baby. Na zraze kategóriu klasickej kulturistiky zastupuje aj Ladislav Korš, ktorý je v príprave. Aké sú tvoje momentálne plány, čo by si teda chcel, čo očakávaš, ako vyzerá tvoja forma? Forma, neviem ako vyzerá, ako posúdia iní. Ja si myslím, že zatiaľ to ide dobre. Moje plány pre tento rok, samozrejme majstrovstvá sveta, teda nominácia na majstrovstvá sveta, ak sa podarí tam dostať. A chcel by som ten Arnold Classic toho roku, Europe. Ak sa to podarí, tak budem veľmi rád. Menil si nejako systém prípravy oproti minulosti? Systém prípravy asi ani nie. Úplne štandard, klasika. Akurát s tým rozdielom, že tá objemová príprava bola skôr dietná príprava, rysovacia. A posledné 2 mesiace boli už také objemové, ale v podstate celý rok idem na diete. Pri mikrofóne mám reprezentačného trénera mužov Rastia Solára, ktorého poprosím o krátke zhodnotenie zrazu, ako je spokojný s pozvanými chlapcami. Dobrý deň, tak chalani sa ukázali v adekvátnej forme na prvom reprezentačnom zraze, ktorý je pri príležitosti na základe nominačných pretekov, ktoré sa budú konať na Tatranskom pohári v Poprade. Čo sa týka formy, prekvapil ma Janko Soták, ktorý zlepšil celkovú postavu, takisto pribral na hmote, na nohách. Peťo Tatarka v štandardne dobrej forme. Čo sa týka klasikov, Luboš Maliňák sa ospravedlnil, pretože je pracovne vyťažený. A Laco Korš, tiež ako klasik, forma dobrá, štandardná, na to, že je to prvý zraz. Sú kvalitní chalani, takže uvidím, jak sa to celé dopracuje. S koľkými miestenkami môžu počítať kulturisti vo váhovej kulturistike? Dopredu nie je ešte nikto určený, kto pocestuje samozrejme najlepší pretekár, ale je tu možnosť, ak by boli pripravení dobrí pretekári traja, tak by možno, že išli traja, ale s tým, že najlepší bol predstaviteľ A tímu a sú dve miestenky ešte pre B tímu. S tým, že by to bolo aj hradené, ak by bola napríklad finálová pozícia na majstrovstvách sveta. S kým si ty osobne najviac spokojný, do koho dávaš momentálne najviac ambícií? Tak ale neboli v dobrej forme, takže je to otvorené, ale Peťo Tatarka, hovorím štandardne, dobrá forma a ten Janko sa tak ma prekvapil, takže uvidíme. Raz ešte taká jedna otázka z iného súdka. Vieme, že máš profesionálnu licenciu, kedy plánuješ účasť na prosúťaži? A tak je to otvorené, uvidíme, necháme sa prekvapiť. Tvoja aktuálna hmotnosť, lebo si veľký ako slon malý? Sa ti zdá, okolo 131-132 kg. Ale tak trénujem, jak sa mi chce. No. Takže ten pro debut môžeme očakávať v budúcom roku? Ťažko povedať, uvidíme, jak to bude doma v súkromí. A neriešim to teraz, trénujem si, jak budem zdravotne na tom. Mám tam trošku problémy teraz a uvidíme. Keď nie, budúci rok, možno ešte ten ďalší, ale uvidím. Je to otvorené, všetko sme s neho nedostali, niečo áno, sledujte nás, dozviete sa viac.